To je veľmi dobrá otázka, celkom nečakaná. A musím povedať, vy neviete, ja som z celkom skromných pomerov. A moji rodičia v Dolnom Kubíne začínali veľmi skromne a museli sa životom tak pretlkať, ale dokázali veľa a hoci sme mali taký mierny nedostatok v živote s mojim bratom, on sa stal lekárom, ja som sa stal lekárom, viedli nás takej pracovitosti, ale nikdy sme nemohli nejako veľmi vyskakovať vysoko, teraz mám na mysli nejaký finančný dostatok. To teda vôbec nie. A preto ja som zvyknutý žiť v takom miernom nedostatku už z toho môjho detstva alebo nejakého adolescentného veku. A myslím si, že každý človek a potom možno prenesne každá spoločnosť sa môže dostať z krízy a z nedostatku vtedy, ak správne pomenuje tie príčiny, ak použije správne nástroje. A myslím si, že v prvom rade je taká na jednej strane vzdelanosť a musí človek niečo vedieť, aby mohol tú vedomosť použiť na riešenie tej krízy. To je dôležité, ale musí v tom byť, a teraz nech to neznie nejako moralizujúco. Ona tá kríza je kríza etiky, morálky, napríklad v bankovníckom sektore. Je to kríza etiky, morálky v tom, že krajiny chcú žiť nad svoje pomery a viac si požičiavajú a viac sa zadlžujú, svojich občanov zadlžujú a vlastne ich vnášajú do krízovej situácie, hoci tí občania si to ani neželali. A preto tie vlády, ktoré nám vládnu, aj tá naša slovenská, nemajú právo zadlžovať nás a do tej krízy nás vtiahnuť, pretože, a to je aj známka tejto vlády súčasnej, kľudne to poviem, na ktorú sa hodí výrok pani Thatcherovej, ktorá povedala, so socializmom a socialistami je práve ten problém, že peniaze tých druhých sa jedného dňa môžu minúť. A to je o tom, viete, my musíme vedieť aj tvoriť peniaze, tvoriť hodnoty, tvoriť aj materiálne statky, aby sa ľuďom lepšie žilo, aby bola zamestnanosť, aby mladé rodiny si mohli začať žiť a sa rozvíjať. Toto je všetko povinnosť aj nás, politikov. Ja myslím, že to je taká veľmi fajnová poloha, keď si človek uvedomí, že by mohol pomáhať tým druhým. Je to také poslanie, je to niečo, čo vás môže veľmi silno hriať pri srdci a ktoré môže byť pre vás samotného potom zdrojom takej energie, takého povzbudenia, keď ste niekoho vyliečili alebo vytiahli z pazúrov smrti. Veď to je čosi, čo človeka určite poteší a povzbudí, lebo koniec koncov ľudský život je tou najvyššou hodnotou. Tak niečo také ma viedlo k tomu. Chcel som sa stať odborníkom v disciplíne, liečiť ľudí, pomáhať ľudí, zachraňovať životy a preto som aj vlastne moja špecializácia bola intenzívna medicína, kde to rozhranie života a smrti bolo denne prítomné. Ako ste sa na tom áre vyrovnávali so smrťou? To je dobrá otázka. Keď zomrel prvý pacient počas nočnej služby, kde som ja bol jediný lekár a ten pacient zomrel, bola to mladá žena s ťažkou srdcovou vadou, tak som sa rozprával s mojím starším bratom, ktorý je tiež lekár, ako to mám spracovať. Nebolo mi to jedno, samozrejme. A on hovoril, vieš, zober to tak filozoficky, každý človek má nadelené, koľko bude žiť a kedy asi zomrie. Ťažká srdcová vada, mohol si robiť všetko najlepšie podľa najlepšieho lekárskeho vedomia a svedomia, používať najlepšie prístroje, aj tak sa ti nepodarilo ju zachrániť. Buď pokojný, urobil si všetko preto, ale tentokrát ten majestát smrti bol silnejší. Tak som to tak postupne sa snažil spracovať, ale musím povedať, že častejšie sme vyhrávali ten súboj, takže tých prípadov, kedy sme skôr zachránili niekoho práve proti tej smrti do priestoru života, bolo oveľa viac.
ja sa snažím žiť prítomnú chvíľu. Viete, nejaké také, že o 10, o 30 rokov, to som si vôbec nič nepredstavoval. Snažil som sa tak ten život žiť naplno a tak v tej prítomnej chvíli, lebo ako sa hovorí, to, čo bolo v minulosti, to už aj tak nenapravíme a to, čo bude v budúcnosti, treba trošku plánovať, ale nie je veľmi krčovito. Myslím si, že je najlepšia metóda, ako prežiť ten svoj život tak hodnotovo a tak naplno a tak silno, je žiť prítomnú chvíľu. A keď to človek robí, tak potom sa ukážu tie cesty do budúcna, ako si tak samé sa otvoria tie perspektívy a vždy, ako som nemal problém zahliadnúť, že čo urobím ako ďalší krok, ak som žil ten prítomný život intenzívne. To zase by som tak nepovedal. Sny, túžby má mať každý človek. Totižto, keď človek si stanoví určitý cieľ, teraz viete, jedna vec je snívať, rojčiť len tak, ale dá sa snívať aj tak, že som si v 15 povedal, že chcem byť lekárom a som si stanovil taký sen, že raz budem lekárom a docielil som to a musel som prispôsobiť ten svoj život k tomu, aby sa to stalo. No a vždy som túžil mať rodinu napríklad, tak som sníval o tom, že akúto dievčinu stretnem, s ktorou sa budeme milovať a založíme si rodinu teda a budeme mať deti. To mi príde tiež dobrý sen a nobel plán, ktorý sa oplatí v živote realizovať. No. A takéto sny a plány samozrejme som vždy mal, ale ja len som chcel naznačiť to, že žijúc naplno ten deň, ktorý práve prežívame, práve ako mozaika, ako sklíčka mozaiky z jedného veľkého obrazu, môže doplňať aj ten životný priestor a životný príbeh každého človeka, ak žije to sklíčko toho súčasného dňa práve naplno. Tých snov je veľa, viete, to vám ani všetky neprezradím, ale myslím si, že ten sen, ktorý ja mám, je spolu s priateľmi, spolu so širšou rodinou, spolu s mojou bližšou rodinou, manželkou a deťmi, byť pre druhých skôr povzbudením a nie pohoršením, skôr posilou, než ako od druhých brať energiu. Niečím takým posolstvom, ktoré človek tým svojim životom a tým svojim možno trošku príkladom, ktorý sa viac alebo menej vždy nám darí, ukázať, že sa oplatí byť optimista, že sa oplatí byť za určité hodnoty, že sa oplatí presadzovať niečo, čo je skladným znamienkom, skôr ako so záporným. Skôr sa smiať, ako byť v depresii. Toto je môj sen, realizovať takýto zaujímavý život aj v ďalších rokoch.